Ideme? Dobre. Máme to. To je ten zbrúsený, hej? Aj. Dobre. Takto? Tak. Dobre si šrubu. Obyčajne? Aj. To je jedno, kde nám tie magnety, hej? Musia byť na presnom mieste, kde boli? 3 sú, takže každá Jedno. druhá. No. To len zatiaľ chytíme, teraz napicháme šruby. Magnetická. Magnetická. No ešte mám horšiu. Pičo, aby som nejako prijával to stejne. Ešte čo, zoberieme handry a ich tam napicháme ako obsluhu. A čo si niečo kúkali? Disk. Trmeň. Dostičky tam kedy dáš? Potom? Ale úplne nakoniec. Trošku ho nadvihni hore. Kolesa? Dobre, pusti. Aj druhú stranu treba začitovať. Čo mi tam bráni? Dobre. Dobre, teraz je dobre. OK. Dobre, Mišu. Zoberiem ho. Ktorá to je? Dobre. Táto, hej? Dobre. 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 A tieto len uchyť a oni... No. Aby malo držať, keď sa natiahne. Aha. Dobre. Dobre. Hej. Ne? Ešte, poriadne. Dobre. Môžem, hej? Na piči. No poď. Aj ty kokos, to sa šmíka. Daj mi tie blicky. Či sa s ním pomôžem na čielu. Aj. Tak ju skús chytiť na zuboch. Dobre, dobre. OK, to stačí. Takže každé tretie, magnety sú dobré, hej? Dobre. Teraz ide sranda. Hej, ti one. No, na piči. To bude sranda. A neviem, jak to bolo, vieš, lebo... Toto by malo ísť do vidlí. Takže toto ide takto. Takto. To mám ja. Áno, ty máš dva. No
Dobre, toto je Ty máš hrdzavé, to je hrdzavé, tak, takže to ja ide som to tak. aj poznačil, tam Tak. si tam tak, jak to má. Tak, a toto ide takto do vedľa, že? Nie. Toto ide ku kotúču. Tak, áno. Tak. Dobre. Ja tam strčím potom. Dole som hore. Počkaj. No. Tak. Máš? Dobre. Gotovo. Andrej, môžeš vedieť? Tam. Ty kokos, čo to je taká masná? Toto. No lebo to je to, čo ti hovorím, že mi tečie. Dobre. Takže teraz toto. Dotiahneme všetko z nami. Tieto šruby. Tú šrubu daj do spodu. Máš. Počkaj, tá magnetka je kde? To až potom išlo. To na koniec. Počkaj, ktorú šrubu? To, čo som ti dal. Ja, to ide do oného. A to len hefni, hej? To až úplne na zemi sa bude ťahovať všetko. Tu. Z tejto strany? Nie, tam ide matica, ty máš. Ja nevidím to, vieš? Tam podložky nie sú. Ne. No. Takže teraz ja musím dotiahnuť. Teraz na konci budeme robiť. Tú štrubu tam môžeš heknúť na ten drežek. Vejde tak. Takže by keď máš snímač, môžeš si pozrieť snímač, má byť presne stretná. Stačí, keď mám heknúť. Dobre. To doťahneš, tak si to nastavíš. Teraz možno počkaj, to tieto brzdové dosky vlastne... S tým nerobíme nič, tie ostávajú. Hej, takže tú krytku mi daj tam naspäť. Takže koleso dole, motorka môže ísť dole. Nechceš tam teraz tieto založiť dosky? Nie, Z druhej strany, nie? to môžeš nazrieť dole. Dobre. Jednu. Takže. Ja to dvíham, ty sa postav tak, že by si vedel posunúť. Dáme na to? Teraz je Mikov za to piči. To bolo v svojej prvej fáze. Zatiaľ dúfajme, že úspešná. Ešte to nám bude sranda, vieš, teraz nastavať prednú vidlu. To nahráva aj zvuk? Hej. Ondrej, to akože to bez toho to nejde, to nemôžeme pokračovať, bo to zle dotiahneš. Hej, rozumiem. Dobre, myslím, že to môžem vypnúť video. Prečo? 73% baterky. 8 minút je nahratých. Ale ty dávaš timelapse? Nie, normálne video. Ja ho zastavím a potom, vieš, do videa ho dám zrýchlené.